Eto, ďalší diel série Píš, série Príroda, inteligencia a šach. Vzhľadom k blížiacej sa ligovej šachovej sezóne narušujem zabehaný kolobeh striedania videa programovacieho s videom šachovým. Teraz bude nasledovať ďalšie šachové video po predchádzajúcom šachovom videu, kde som mal problém s matom menom Anastázia. Tak som si vyhľadal, že ako vlastne tento názov vznikol a je alebo pochádza z novely od Jakoba Wilhelma Heinzeho menom Anastázia a šach. A tu máme ten mat znázornený. Jazdec odoberá kráľovi polia G8 a G6 a veža ho matuje. Mám obmedzený čas k dispozícii, len niečo na 20 minút. Dúfam, že sa mi v tomto čase podarí vyriešiť 5 úloh, ak nie, tak to budem musieť ukončiť, takže sa radšej hneď dám do práce. Úloha číslo 1. Zobrazím si ešte šipku. Takže som bielý, mám dve veže a dve ľahké figury. Super má tiež dve veže a dve ľahké figury. Posledným ťahom mi zobral pešiaka. Keby som toho pešiaka vzal vežou, tak nie pešiaka, keby som toho jazdca vzal vežou, tak super mi môže vziať môjho jazdca. Takže ak toho jazdca zoberiem, tak iba kráľom. A to by malo byť v poriadku. Nevidím tu žiadnu bezprostrednú hrozbu. Nebudem to ďalej zdržovať vzhľadom už spomenutému časovému obmedzeniu. Myslím, že si môžem dovoliť toho jazdca vziať. Teraz mám napadnutého strelca na E4. Keby som tým strelcom ustúpil, tak na toho jazdca by už utočili 3 superové figury a branený je iba dvomi. Takže musím zahrať iný ťah. Môžem si pokryť toho strelca a tým vlastne aj jazdca dvomi ťahmi. Král na F3, čím utočím na vežu. Super by s ňou musel ustúpiť buď na H4 alebo na G5, alebo by som mohol pokryť jazdca aj strelca ťahom kráľ na E3. Viacej sa mi pozdáva ten taký útočnejší ťah kráľ na F3. Potom by som mohol prípadne pokračovať ťahom G3, ak ustúpi tá veža na H4. Tak vyberiem si F3 alebo E3. Ťahom kráľ na E3 by som síce toho strelca a jazdca pokryl. Mohol by prísť ťah veža na G3 šach.
Tak ak nechcem dostať šach, tak radšej zvoliť ten ťah kráľ na f3. A rozhodol som sa správne. Pozrieme si ešte komentáre. Kráľ na f3, je tu varianta f5. Jazdec na f5. Veža na d2. Jazdec na h6. No, nemám čas sa viacej tým zaoberať. Idem radšej hneď na ďalšiu úlohu. Úloha číslo 2. Som čierny. Máme vlastne koncovku. Čistú dámskú koncovku. Tu som pravdepodobne prišiel po pešiaka. A čo teraz zahrať? Nejaký taký ťah, aby som buď získal dámu, alebo dal mat. Vyzerá tu byť dvojťahový mat. Dáma na g5. Ústup kráľa na h3 a mat na g4. Takže šach a mat. Úloha číslo 3. Tak dúfam, že nepríde syndrom menom Anastázia a stihnem to v tom vymedzenom časovom limite. Takže som bielý a mám dámu a strelca. Super, má tiež dámu a strelca. Král vyzerá byť slabý, exponovaný. Kde vlastne môže ísť? Mám k dispozícii 3 polia na slepci A. Ešte pole C3. A to by malo byť všetko. Tak ako sa do toho dať? Šach mu môžem dať z pola B6, aby som zapojil do hry dámu. Dajme tomu, že by ustúpil kráľom na pole C3. V tom prípade môžem pokračovať ďalej dámou na B3, čo by bol ďalší šach. Mohol by ustúpiť tým kráľom na D4 alebo D2. Keby šiel na D4, tak mu dám šach z pola B2 a príde o dámu. Keby šiel na pole D2, postupujem dámou na C2. Tak vyzerá to tam s ním zle, s čiernym kráľom. Keby ustúpil po ťahu dáma na B6 niekde na stĺpec A, by som mohol využiť prítomnosť tohto pešiaka na A2. To by bolo dobre v prípade ústupu na A3, A4. A asi na A5 ani nemôže ísť, len tieto dve políčka má. Takže myslím, že by to malo byť OK. Teraz som plánoval šach z pola B3. A teraz zisk dámy. Týmto ťahom šach dáma na B2.
nič lepšie tu nie je. Ten kráľ je v podstate chytený, ale nemám krytého tohto strelca, takže mat to nebude. Takže šach a zisk dámy. Takže ešte dve úlohy. To by som mohol stihnúť. Takže som bielý, mám väžu a strelca. Super má tiež väžu a strelca. Dôležitú úlohu môže hrať tento pešiak. Tento pokročilý pešiak. Na tohto pešiaka útočím môjim pešiakom väžou. Môžem začať útokom na väžu. Ťahom strelec berie pešiaka G6. Väža musí ustúpiť. A v tom prípade by som mohol už potom aj brať pešiaka na E6. No a už by boli pri kráľovi až dvaja pešiaci. Takže myslím, že by to malo byť v poriadku. Takže zoberiem pešiaka, po ústupe beriem ďalšieho pešiaka. No a minimálne by som splnil tú úlohu získať aspoň 2 body. Tak beriem pešiaka. A teraz zisk kvality. Pravdepodobne tu viacej nebude, takže beriem väžu. A nemol by to ani zisk kvality, pretože keby som tú väžu vzal, on ma zoberie so strelcom. Tak toto si ešte musím premyslieť, čo teraz ďalej. S týmto ťahom som vôbec nepočítal E na D5. No. Takže pobranie veže. No ale ja nemusím toho strelca brať, neviem, čo som to tam zas domotal. Jednoducho zoberiem väžu. Koniec. Takže beriem väžu. Robím neuveriteľné úvahy. Dúfajme, že posledná úloha. Takže som bielý. Mám väžu a jasca. Super má dvoch strelcov, takže som na tom o kvalitu lepšie. A teraz ako pokračovať? Môžem dať vidličku jazdcom z pola D6. Čím hrozím zjať pešiaka na F7 a útočím aj na strelca na C4. Super, toho pešiaka nemá ako zachrániť. Môže mi dať šach. Ja strelcom z pola C3. Ja by som musel ustúpiť, dajme tomu na F2. No.
Nemalo by to byť nič nebezpečné. Ja môžem na to pole F7 zaútočiť aj z pola G5. Ale táto dvojitá hrozba sa mi zdá byť lepšia. Nemôže mi nejako toho jazdca vyšachovať. Takže prvý šach by bol z pola C3. Keby som ustúpil na F2, by sa mohol ten jazdec vrátiť. A potom by bolo chybou ísť na G3. Pretože by som dostal vidličku. Bude asi dôležité, z ktorého pola ten šach dám, pretože po tých šachoch mi hrozí nie len vidlička na toho jazdca, ale aj na strelca, ale aj vidlička na väžu. Keby som sa dostal s tým kráľom na pole F3, tak by bol šach z pola D5 strelcom a branie veže. Takže nakoniec sa môže stať, že bezpečnejšie bude asi jazdec na G5. Tam by mi tú vidličku na jazdca a na kráľa nemal ako dať. Takže idem jazdcom na G5. A je to tu chyba číslo 2. Tak najskôr si pozrieme správne riešenie. Veža na B4. No. Ja som sa opäť zameral úzko na zisk tohto pešiaka a na tento lepší ťah som ani nepomyslel. Zisk figúry. Ihlica. Ihlica vlastne väčšinou býva ihlica, takže tu je cennejšia figúra ako za ňou. Teraz vlastne ihlica na figúry rovnakej hodnoty. No, mám ešte chvíľu času na reparát. No a poučenie z tohoto: nezamerať sa úzko na prvý nápad, brať do úvahy aj niečo iné. Ja som jednoducho nepripustil možnosť, že tu bude iný motív ako útok na tohto pešiaka. Ja som sa zameral na to, či ísť jazdcom na D6 alebo G5. Takže pokus o reparát. Mám väžu, jazdca, dámu. Super, má rovnaký materiál. Tak opäť je tu útok na ten bod G7. Tak čo môžem zahrať? Keby som šiel, no, toto vyzerá, že vyrieším rýchlo. Takže keď mu zoberiem dámu na G8, keď mu zoberiem väžu na G8, nezostáva mu nič iné, ako má vziať, a tu dostane mat. Aj ten mat má nejaký názov, neviem, či to nie je hak, takže šach a mat. Nie je tu žiadny špeciálny názov, takže končím túto lekciu.
kde som sa dopustil druhej chyby v priebehu tejto série. Poučenie: nebyť slepý. Nezamerať sa úzko na prvý nápad. Skúmať aj iné možnosti. Je čas vypariť sa.